Takže vianočné nákupné maniačky sú pomaly na konci. A čo na to náš modný dizajner? Tak, milá ľudská, na túto tému uznávam, že to bola náročná téma. Si sa obliekla celkom vhodne. Musím uznať, že ten kabátik, ktorý si kúpila, naozaj doplnil skvele ten tvoj outfit, ale ako už aj dievčatá spomenuli, ten korzet sa v kombinácii s tým kabátikom moc tak nevyňal, kdežto tie denimové gate by sa hodili asi na takú trošku inú tému, ale zase celé si dala tomu taký neštandardný nádych, takže ako taký komplet by som povedal, že môže byť. Veľmi si ma prekvapila tým krásnym klobúčikom a celé to vytváralo taký príjemný dojem, takže ja ti dávam 6 bodov. Wow! A ešte tu máme keďže sú Vianoce, máme tu poslednú dizajnérku módnu, Noru Monsterovú, ktorá prichádza z ďalekého Milána a ku všetkému sa vyjadrí. Áno, ja sa vyjadrím tak, mne sa veľmi všetko páčilo, až na tie farby. Všetko to bolo tip-top, až na tie farby. Tá kabelka sa moc nehodila ku kabátiku, ale ku čiapke sa mi celkom hodila. Pani Nora, a odkiaľ ste k nám prišli? No, ja tak cestujem všelikám a no. Všimla som si, že aj vy máte krásny outfit. Áno, to som si teraz nové kúpila. V Miláne? Áno, v Miláne. No a celkový váš dojem a ohodnotenie tejto vianočnej kebyže mám ohodnotiť bodami od 1 do 10, tak asi neviem. Neviem sa rozhodnúť. No, páčilo sa mi jednak, aj keď tie farby boli, neviem presne aké, ale dala by som tých 5 bodov. Ďakujeme a týmto, vážení diváci a naši milí poslucháči, sa tešíme na ďalšiu reláciu, ktorá bude opäť o mesiac. Dovidenia a šťastné a veselé.